pravdou, že kľúčom k pohode v tehotenstve je zdravý životný štýl, vyvážená strava, pravidelný pohyb, dostatočný spánok? Určite áno. Aj ja sama som za skĺbenie týchto troch aspektov, alebo teda aspoň troch aspektov, ako je gynekologické zdravie, fyzioterapia a psychológia. Aj momentálne som spoluzakladateľkou centra, kde sa pod jednou strechou budú môcť ženy tehotné a netehotné venovať všetkým týmto trom odvetviam, ktoré budú potrebovať alebo považovať za vhodné na zveladenie svojho nejakého zdravotného stavu. Takže určite áno, pretože gynekologické zdravie, fyzioterapeutické cvičenie, alebo teda dobrá kondícia a taktiež aj to psychologické duševné zdravie naozaj veľmi vie ovplyvniť a vplývať na tehotenstvo. Napríklad ženy, ktoré mali problémy s chrbtom alebo s bolestiami chrbtice už pred tehotenstvom, u nich sa teda predpokladá, že budú mať tieto ťažkosti zintenzívnené v období tehotenstva vplyvom zvyšujúcej sa hmotnosti, rastúceho tehotenského brúška napríklad. A takýmto ženám vie veľmi dobre vhodný fyzioterapeut pomôcť napríklad zatejpovaním tehotenského brúška ku každodenným činnostiam alebo zlepšeniu toho života. Ako je to s cvičením v tehotenstve? Lebo veľa žien je aktívnych pred tehotenstvom, ale potom otehotnejú a boja sa cvičiť ďalej. Cvičiť ďalej aj počas tehotenstva alebo prerušiť úplne cvičenie? Určite áno. Pokiaľ tu platí tiež to isté, že keď nie je tehotenstvo rizikové, nie sú žiadne komplikácie počas tehotenstva, tak ženy, ktoré majú aktívny životný štýl pred otehotnením, určite v tom pokračovať aj naďalej. Je to aj kvôli ich psychike, aj celkovej pohode. Čiže kľudne môžu tie, ktoré behávali, dokonca není ani dôvod, aby prestali behať v tom tehotenstve. A samozrejme s výnimkou nejakých adrenalinových alebo extrémnych športov. Takže žiadne skákanie z lietadla? Aj napríklad samotné lyžovanie, ono nie je nebezpečné pre tú ženu, ktorá ide lyžovať, lebo bude opatrnejšia, ale je tam riziko nejakého úrazu, že do nej nejaký iný neopatrný lyžiar zozadu ju naberie, udrie, takže tým je to nebezpečné, ale inak samotné lyžovanie tiež nie je nejakým spôsobom. Často sa hovorí, že plávanie je veľmi vhodným športom a pohybovou aktivitou pre tehotné ženy. Je to tak? Áno, určite áno, pretože plávanie je prirodzený a taký veľmi príjemný pohyb pre tehotnú, ktorej odľahčí jej aj kĺby, ktoré trpia zvýšenou váhou a taktiež aj dochádza k uvoľneniu chrbtice. Ale čo by som chcela možno byť taká opatrná, alebo teda aby si na čo si majú dávať tehotné pacientky pozor, alebo ženy, že v akej vode sa budú kúpať, aby sa neohrozili prípadnou možnou vaginálnou infekciou. Čiže v bazénoch? V bazénoch s chlorom sa odporúča, ale v jazere nie? Tak, jazero tiež hygienici stanovujú pravidelne kvalitu vody, pokiaľ je vhodná pre kúpanie, tak áno. Čo sa týka chlorových bazénov, tak niektorá žena aj ešte v tehotenstve obzvlášť je viacej citlivá na zmeny pošvovej mikroflóry, ktorú aj chlór samotný narúša, takže to si môže týmto privodiť takúto nepríjemnosť. A taktiež aj samozrejme, keď vyjde z vody, aby si hneď prezliekla suché plavky, prípadne najlepšie, najvhodnejšie použiť sprchu. A keď ženy pred tehotenstvom necvičili, ale chceli by sa počas toho tehotenstva hýbať a zaradiť ten šport, čo sa odporúča? Tak v takom prípade začať pozvolna. Nie žena, ktorá v živote necvičila, teraz príde do posilky a začne tam extrémne kruhové tréningy a zdvíhanie ťažkých činiek. Čiže takýmto ženám by som poradila z nejakého trénera, ktorý má zvládnutú problematiku tehotných a pomalinky pozvolna začať cvičiť. A je to samozrejme lepšie, ako keby nerobili nič. Tak ako dovtedy. Veľa žien absolvuje pred pôrodom rôzne predpôrodné kurzy. Odporúčaš ich a podľa čoho si vybrať, že ktorý je ten správny pre tú konkrétnu ženu? Odporúčam ich, keď už z nejakého iného dôvodu, tak aspoň z toho, že tam sa tá žena stretne s celkovým veľakrát priebehom pôrodu, vysvetlia jej, čo má čakať, nebude mať strach z neznámeho, keď už ten samotný pôrod na ňu príde. Ďalej je tam veľmi pekne vysvetlená starostlivosť o novorodenca, čiže z tohto hľadiska, ako aby sa zotreli nejaké obavy z neznámeho a vlastne tam si to tie ženy vyskúšajú veľakrát aj na
bábikách, ako sa držať novorodenec, ako predvídať nejakým nebezpečným situáciám, teda predchádzať. Čiže sú vhodné z toho hľadiska, že tá žena sa s tým oboznámi, bude to nejaký prvý kontakt a potom sa jej ľahšie žije tá realita. Ďalším takým strašiakom pre ženy je poporodná depresia. Čo to je táto poporodná depresia? No, poporodná depresia je to duševné ochorenie, ktoré je spojené s obdobím laktácie. Preto sa volá poporodná, alebo teda laktačná psychóza. No a úzko spolu súvisia preto. Ale existujú ženy, ktoré mali duševné problémy už až počas tehotenstva, majú väčšie riziko, že môže dojsť aj k tejto laktačnej psychóze, čiže na takéto ženy treba dávať zvýšený pozor po pôrode, na oddelení, pri vizitách si zasluhujú teda zvýšenú ostražitosť lekárov a ošetrujúceho personálu. Tieto ženy by mali byť pod zvýšenou starostlivosťou. A ako tá žena už po tom pôrode vie, že má nejaký problém, že sa s ňou niečo deje a že naozaj to, čo prežíva, by mala ďalej riešiť, že nie je to len nejaké nenaplnené očakávanie napríklad? Áno, v takýchto prípadoch tiež veľa mamičiek, nechcem povedať, že mladých mamičiek, alebo neskúsených, veľa hociakých mamičiek ide do pôrodnice s nejakou predstavou, s nejakým očakávaním, že teda uvidí to svoje novonarodené dieťa a príde veľký prílev lásky a šťastia a niekedy sa to nestane. Niekedy na to potrebuje tá žena nejaký čas, strávený s novorodencom. Veľakrát negatívne na to vplýva nejaká trauma z pôrodu, že je ovplyvnená tým alebo nejakými naplnenými predstavami. Tak v týchto prípadoch veľakrát ani nejde o laktačnú psychózu, ale iba ako keby nenaplnenie nejakého očakávania. A takým ženám treba povedať, že určite časom stráveným s tým novorodencom bude stále tá láska rásť a rásť. A nejedná sa o nejakú patológiu, ale ženy, u ktorých buď majú na to predispozíciu, alebo buď aj mali nejaký traumatický zážitok, buď z pôrodu samotného, alebo že dajme tomu pôrod chceli rodiť prirodzene a skončil neočakávane akutným cisárskym rezom, majú nejaké pocity sklamania, alebo sa cítia, že niečo nezvládli a dlho to trvá, sú také apatické, nebaví ich nedokážu v sebe nájsť ani len sílu starať sa o toho novorodenca, sú také odmietavé, sami asi to, keď nie sa samotná žena, tak to okolie by si malo všimnúť na tej tehotnej, alebo už nie tehotnej, ale na mamičke, že teda sa s ňou niečo deje a vtedy je na mieste včas kontaktovať nejakého psychológa, lebo je to ochorenie ako každé iné a treba ho včas podchytiť a riešiť, aby nedošlo bohužiaľ niekedy aj nejakej tragédii. Dá sa tejto poporodnej depresii nejakým spôsobom predchádzať? Existuje nejaká prevencia? Tak ako každý človek, aj či už tehotná žena, alebo aj žena netehotná, by sa mala starať o svoje duševné zdravie. Takže pokiaľ sú tam už nejaké náznaky pred otehotnením alebo pred pôrodom, nejaké stavy úzkosti alebo náznaky depresie, tak určite by to mala riešiť ešte predtým. A tým teda môže tomu predísť. A celkovo mindset, nastavenie tehotnej nejakým spôsobom, nepripúšťať si nejaké negatívne, mať pozitívne myslenie, ale predísť, pokiaľ má, dajme tomu, tá žena genetickú alebo z osobnej anamnézy predispozíciu k takémuto ochoreniu, tak veľakrát ani nie.